Nazdar majstri, dneska tu mám takéto X20V svetlo, Parkside, zelený Parkside. Označenie má PLLA 20LI-A1. Je 6,5W, má 24 LED diód, krytie IP20. Je pekne prakticky robené. Ja som ako dlho čakal, že kým bude niečo takéhoto malého praktického na tieto väčšie akumulátory X20V a podarilo sa. Ako by to vypadlo modrému Boschu z oka. Dosť podobné. Tu je vidieť, že tu sa dá otočiť o 360 stupňov. To je výborne vymyslené aj takto. Lebo je to maličké, je to zhruba ako 2 akumulátory dokopy, takže v nejakom kufri alebo v nejakej brašne alebo v nejakej taške s náradím sa to celkom dá dobre uložiť a ochrániť vlastne to sklo. Lebo IP20 ako tam prakticky nie je nejaká odolnosť, že voči nejaké striekajúce vody alebo prachu. Tak dodielne, že kde je sucho. Je tu ešte takýto hak na zavesenie. Tu je napríklad ešte taká drážka, že sa to dá napríklad na nejaký plechový držiak zavesiť na napríklad, čo sa používajú trapezy na upevňovanie na trapezový plech. Takže tam to pekne sedí. Tuto to funguje ako taká karabinka, že sa to dá priamo aj za nejaké oko zavesiť. To je šikovné. Dá sa to takto pekne sklopiť. A ešte, aby som nezabudol, na boku je magnet a dosť silný. Ja som to skúšal, už to mám nejakú dlhšiu dobu na stole tiež. A normálne ten magnet udržal 8 Ah akumulátor. A oni to spravili tak rozumne, že oni okolo toho magnetu tento čierny pásik, to je vlastne guma. Takže ono to zabezpečí, že keď magnet to udrží, aby sa na to nešmykalo po tom plechu, keď je hladký. Takže to chválim, to je rozumne vymyslené. Celé to svetelko je rozumné. Není mu čo vytknúť, stojí neviem, ale okolo nejakých 13 €. Je plastové, nie je tam použitý nejaký hliník alebo niečo také, nejaký viditeľný. Ale za mňa je praktické. Čo jedine by mi možno, že chýbalo tam matica na ten fotografický statív alebo na statív od laseru. To ale tu vlastne pri tomto dizajne ani nie kde niekde uložiť. Možno, že niekde do budúcna to nejak vymyslia. Niečo podobného som videl aj od Makity a oni tam majú ešte nejakú takú akože nejakú ručku alebo nejaké madlo alebo niečo také. Tuším, že to bola Makita. Takže pekne je to vytvorené. 6,5W, je to tuším, že 800 lumenov. Áno, dobre si pamätám. 800 lumenov a má to dve intenzity svietenia, 100% a eko. A potom je to ešte prerušované svetlo. No. Takže to prerušované svetlo, to dúfam, že nikto asi z nás bude rád, že keď ho nebude potrebovať. No. Veľmi pekne svieti. Mal som ho vonku, svietilo mi to, ja neviem, ale nejak pol hodinu alebo 3/4 hodinu. Absolútne sa to nezahrieva, nie je to nejaké teplé alebo podobne a osvetľuje takto na veľkú plochu. Je to samozrejme len 6,5W, takže do nejakých 10 metrov, keď sme niekde vonku, tak ešte nejaké orientačné svetlo by sa dalo brať, ale toto je ideálne tak, že čo viem, že keď otvoríme nejakú elektrickú skriňu, niekde na plechové dvierka to nacapiť na ten magnet, môžeme si to tam všelijako nastavovať ako potrebujeme, alebo niekde pod autom, alebo čo viem, o kapotu auta to neviem, ja mám hliníkovú kapotu na starej Peugeotke, takže tam ja nič neupnem, len zahaknem, ale pekne široký priestor osvetľuje a dá sa to úplne perfektne polohovať, takže je to výborné. Za mňa si myslím, že je tam asi najvhodnejší tento 4 Ah smart akumulátor. Výrobca tam tuším uvádza 2 Ah, ale keď chceme, aby to nám niečo vydržalo,
kľudne hovorím, že ten magnet mi udržal aj tú 8 Ah batériu alebo akumulátor. Len to už je veľké, to už je 1 kg, predsa len. Toto neviem, či je nejakých, ale 650 alebo 700 gramov a je to o niečo menej ako kilo, samozrejme. Tie polohy všetko majú aretácie, to je dobre, keď to niekde položíme a že tam bude nejaký silný prievan alebo vietor, takže nám to nebude všelijako preskakovať. Dobre vymyslené, celkom som spokojný, tušne som dal za to 13 €. 13 tušne euro. Svieti fajn. Ukážem aj vonku, ako to svieti a akú plochu to osvietí. Ten eco režim to samozrejme, to bude používať možno že len pri výkresoch, keď niekde blízko svieti na výkresy. Výkresy sú biele a potom to hrozne oslňuje, že keď napríklad v tme sa potrebujeme niekde na stavbe pozrieť na výkresy, možno je tam tá nižšia intenzita, ale za normálnej okolnosti, už len keď vidíme, že akumulátor už pomaly dožíva, tak dám tam ešte, aby som dorobil alebo dopratal to náradie, tú polovičnú alebo tú eco funkciu, alebo to slabšie svetlo, aby mi to ešte nejako vydržalo. Šikovné je to napríklad aj položiť na auto z boku, keď sa treba baliť vercek alebo nakladať niečo do auta, vykladať z auta. Tak šikovné. Široký rozptyl svetla. To aj ukážem vonku. Majstri, takže tu je vidno, že sa to dá na skriňu elektrickú pripnúť. A dá sa to natočiť, ako potrebujeme. Prípadne donútra a máte staršiu skriňu. Takže sa to dá takto pekne super využiť. Super. A ešte si to ukážem tuto takto v exteriéri. Toto je zo vzdialenosti nejakých asi 8 metrov. Teraz je to zhruba nejakých 10 metrov. To svieti. A zapnem to na tú polovičnú silu. Toto je tá eco. Takže toto je asi zhruba 10 metrov vzdialenosť. Takže toto je to prerušované. Takže takto. Vidíte, že ono to celkom pekne osvietí do diaľky, takže super. Takto tá čerešňa tiež je a tá prelievka asi 10 metrov vzdialená, takže svetlo celkom fajn. Samozrejme ten foťak to trošku zosiluje. Tu som to ešte pripol na ohradu v volieri, to je v metrovej výške. Len tu mám problém, že magnet je z tejto strany. No, že psík mi vychádzal. Tak to skúsim dať sem. Samozrejme základ je ten, že ono to musí byť baterka vždycky smerom dole, lebo ináč to nedrží toľko. Takže tuto do istej miery trošku presvetľuje dozadu reflektor, ale tak to vidíte, že koľko to osvetľuje ten reflektor. Takže to je celkom super a takto je to na polovicu. Toto je prerušovaný, toto je ten plný. Toto je nejakých asi 12 metrov roh tých tují. Majstri, ešte čo vám ukážem, že ono to kľudne môže slúžiť ako stojan alebo držiak na telefón, že keď niekde pri svačine si pozrieme nejaké krátke videá alebo niečo také. Takže kľudne na stojato alebo na ležato to môže slúžiť ako taký držiak. Majstri, tak na záver, čo zhrnúť? Celkom šikovné svetelko, je plastové, dajme tomu, že je v nejakej tej primeranej cene.
Na tieto 20V akumulátory tam máme zabezpečené, že to nám nejakú dlhšiu dobu bude svietiť. Hovorím, mal som to zapnuté, neviem či ale prevčerom, tuším, ale pol hodinu alebo viac v kuse. Vôbec sa to nejako extrémne nezahrievalo, takže v pohode si myslím, že to môže dlhú dobu svietiť. Aj napríklad 8 amperový akumulátor a tiež koľko razy, jak to býva všelijako núdzovo, že na palety to položiť, závesí to niekde na klinec alebo podobne, to má stále veľa možností uplatnenia a v neposlednom rade ešte aj takto chráni sám seba, že keď je v tomto stave ako sklopené to svetelko. Ako celkom ma to potešilo, nemám mu čo nejak vytknúť, je tam ten magnet s tou gumou, super, akorát len, že je to plastové, hej. Ale vypadá to akože z takého odolného plastu, takže aj keď sa to nejako dobúcha na tej stavbe, tak za tým moc asi nariekať nebudeme. Ale svieti veľmi pekne, má široký rozptyl svetla, čo je podstatné, a napríklad aj keď sme v nejakej vodárenskej šachte, alebo ja neviem, pri nejakom elektrickom rozvádzači alebo takom niečom, v nejakých menších priestoroch, tak to svetlo veľmi dobre sa oplatí, svieti pekne. Nie je to nejaké bodové svetlo, aké nejaké iné malé svetielka a že ho musíme stále posúvať. Nie, pekne veľkú plochu osvieti, takže v tom akože za mňa veľmi pekné svetielko, vydarené, áno. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.